A nebudem šepkať, poviem vám to nahlas. Doslova idem s kožou na trh. Toto nechcete úplne ukazovať. Že každý deň. Realita. Nedám si to odrezať. Nepôjdem do narkózy len tak pre nič za nič. Mám obrovskú novinku. Moju prvú spoluprácu s úžasnou značkou oblečenia Skin.me, ktorá vyrába tvarujúce oblečenie pre nás ženy. Hoci sa môže zdať, že možno ja by som nepotrebovala tvarujúce oblečenie, nenechajte sa pomýliť, dievčatá. Keď máte pocit, že chcete byť pevnejšie, stiahnutejšie, keď chcete, aby všetko držalo na svojom mieste, úplne jedno, koľko máte kil a ako vyzeráte. Ja som schudla 20 kg. Takže tieto vecičky, ktoré mi tu tak zostali po tých 20 kilogramoch a najmä pri tom cvičení mi to vadí, tak mi prišiel overall. Ja sa neskutočne teším, že si túto spoluprácu teraz ideme vyskúšať. Mám overall na sebe a hneď vám ku nemu poviem pár vecí. Takto sedí. Za mňa. Hneď vám idem povedať veci, ktoré mne neskutočne vyhovujú. V prvom rade, táto časť na prsia je z materiálu, ktorý nie je silno sťahujúci. Je sťahujúci, že vám krásne všetko drží pokope a pevne máte všetko na mieste aj počas toho pohybu, ale je dostatočne elastický na to, že ak máte väčšie prsia, čo mám napríklad ja, tak mi to tam jednoducho drží, netlačí ma, nevylievajú sa mi tie prsia von. To oceňujem, že neskutočne. Druhá vec, široké ramienka. Široké, pohodlné ramienka. Nič vás nereže, nič sa vám nezarezáva nikam. Ďalšia vec, dievčatá, neviem ako vy, ja neznášam, nemám to rada, prešitie, keď máme legíny prešité tu. Vadí mi to, reže ma to, vyrušuje ma to, tuto to tak nie je. Ale na zadnej časti máte krásny šev takto, aby sa vám ten zadoček tam krásne vyformoval. No a tento pás, ktorý je spevnený najviac, tak to je, že neskutočné, pretože presne na to cvičenie, na to, keď sa pohybujeme, ja sa nechcem stále kontrolovať, ako sa mi to tam všetko roluje, ako mi to tam všetko proste preteká, vyteká. V tomto sa mi to diať nebude. Tak ja už sa neskutočne teším, kedy si v tomto zacvičím a poviem vám moje dojmy z toho cvičenia, ale je neskutočne pohodlný ten overall. Je elastický, nič ma netlačí, nič mi nezavadza, materiál je výborný a tá farba zodpovedá tej farbe, ktorú majú na e-shope. Takže choďte si to pozrieť. Skin.me Wear a majú inak teraz výborné ceny. Takže si to pozrite. Čaute.